Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom kanáli. Ako ste si už podľa názvu všimli, dnes sa budeme venovať spotrebovaným produktom. Nemám ich tu až tak veľmi veľa a ak neviete, o čo ide, toto je video, v ktorom vám porozprávam o produktoch, ktoré som vyminula úplne a taktiež vám poviem recenziu na jednotlivé produkty a či by som si ich kúpila opäť. Myslím si, že to je také klasické oldschoolové YouTube video. Ak ste na tomto kanáli poprvýkrát, moje meno je Tina a ak sa vám takéto niečo páči, určite sa pridávajte na odber. Takže poďme na to. Začnem dnes výnimočne dekoratívnou kozmetikou. Mám tu iba dve veci z dekoratívnej kozmetiky, ktoré sa mi úplne minuli a to sú dva produkty na obočie alebo dve ceruzky na obočie. Jedna z nich je od značky GOSH, volá sa to Brow Shape and Fill a druhá sa volá Wonderbrow Dual Precision Brow Liner. Začnem touto od značky Wonder 2. Ja mám od nich veľmi rada taký ten dlhotrvácny gelik na obočie, ten je fantastický. A táto ceruzka bola v podstate pre mňa novinkou. Sú tam dve ceruzky, na jednej strane je taká úplne tenulinka a zdá sa, že tam ešte kúštik bol, ale ja som ho nejakým spôsobom zlomila. No jednoducho sa tým už nedalo maľovať, čiže na jednej strane úplne tenulinka ceruzka, na druhej strane zase taká tá skosená ceruzka, krásne vydržala v obočí a aj sa s ňou dobre pracovalo. Ja som osobne radšej použila tú tenšiu, ale aj tá hrubšia bola super. V podstate sa mi len zdá, že sa mi to dosť rýchlo minulo na to, že to stojí, myslím, že viac ako 25 eur, nepamätám sa presne úplne, ale je trošičku drahšia táto ceruzka. Myslím, že je fajn, ale nie som si istá, že či by som si ju kúpila kvôli tomu, že mám pocit, že tých napodobenín takejto ceruzky, lacnejších napodobenín, je dosť veľa. Potom tu mám túto od značky GOSH a tá mala zase iba takú tú skosenú časť, alebo takú tú trojuholníčkovú časť. Veľmi dobrá farba, veľmi pekne vydržala, akože veľmi pekne vydržala v obočí, ale rýchlo sa minula. Je to kvôli tomu, že na druhej strane tejto ceruzky máte takú čudnú vec, niečo, čo má v sebe nejaký, ja neviem, nejakú farbu, jednoducho je to taká húbka, ktorá má v sebe trošičku tieňa. Neviem, nie som si úplne istá, že kto by si týmto vymaľoval obočie, ja nie, na mňa takéto vecičky nefungujú, takže zbytočne to tam zaberá miesto na to, aby tam bolo viac toho ceruzkového produktu. Takže opäť, zrovna túto by som si nevybrala. Ak by som si mala vybrať niečo, čo by mi vyhovovalo, skôr by som asi siahla po tých ceruzkách, ktoré ponúka NYX. Ak zhánete dobrú ceruzku na obočie, myslím si, že NYX má výborný výber aj takýchto trojuholníkovitých, aj takých super ultra tenkých. Takže skôr by som odporúčala to. Tieto by som si nekúpila druhýkrát. Poďme na starostlivosť o pleť. Mám tu jeden produkt od značky Lush a toto je Rosy Cheeks. Je to čistiaca maska na citlivú pleť. Obsahuje tiež glycerín, aj kaolín, aj výťažky z ruže. Ja mám Lush veľmi, veľmi rada. Oni robia takéto fresh masky na pleť. Jediná nevýhoda týchto fresh masiek na pleť je to, že ich musíte vyminúť dosť rýchlo a pokiaľ si máte možno všimnúť, ja som nebola schopná toto vyminúť skôr ako to bolo po záruke, pretože tých masiek mám doma zopár, ale určite by som túto odporúčala. Ak zhaňate masku, ktorá by voniala po ružiach a rovnako vašu pleť aj čistila, ale sa o ňu aj starala a bola dobrá aj na citlivú pleť, túto môžem určite odporúčať. Je veľmi príjemná, akorát, že si treba dať pozor na ten dátum spotreby a spotrebovať ju dosť rýchlo. Ja by som si ju kľudne kúpila opäť, lebo bola veľmi príjemná a dokonca mám pocit, že majú nejakú takú verziu, ktorá vydrží dlhšie, takže určite sa po nej rozhliadnem. Táto bola veľmi, veľmi fajn. Keď už hovorím o ružových veciach, mám tu aj ružovú vodu. Toto je niečo, čo ja si kupujem dosť často, aj to dosť rýchlo míňam. A v podstate ružová voda je taký klasický doplnok v mojej starostlivosti. Vždy, keď si idem dať nejaký krém alebo olejček na pleť, tak si vlastne navlhčím tú pleť, aby sa mi tie produkty lepšie vsiakli do pokožky, preto mám rada takéto typy produktov a myslím si, že táto ružová voda nie len, že je jednoducho dostupná, ale je to aj teda čistý produkt. Ste to v mojich videách videli asi tak 500 miliónov krát, takže prirodzene si to kúpim určite opäť. Potom tu mám tieto dva produkty od značky Clinique. Jeden je Moisture Surge Hydrating Supercharged Concentrate. Toto je takéto gelové sérum, ktoré majú. Toto je veľmi fajn, pekne to hydratuje. Trošičku je to viac gelové, ako by som chcela. Ja mám radšej, keď sú séra
vodnatejšie ako gelové. Čiže to je jeden z dôvodov, prečo by som si to opäť nekúpila. Druhý dôvod je to, že sa mi to strašne rýchlo vyminulo. Čiže keď mám nejaké sérum, vydrží mi trebárs aj mesiac, niekedy aj 2 mesiace, záleží od toho, aké je, ako veľmi ho používam, ale toto sa mi minulo extrémne rýchlo. Fakt, že za 3 týždne to bolo fuč. Čiže toto zrovna by som si nekúpila. A čo sa týka tohto krému od značky Clinique Moisture Surge, toto je ten ich vynovený 72 hodinový Auto Replenishing Hydrator. Neviem, či je to úplne, že 72 hodín, ale čo mám rada na tomto kréme je to, že môžete mať akokoľvek podráždenú pleť. Aspoň teda pre mňa to fungovalo fantasticky, nech som mala akúkoľvek podráždenú pleť, vždycky ju vedel krásne zhydratovať a vôbec ju nepodráždil. To je niečo, čo ja ako človek, ktorý má veľmi suchú pleť a veľmi citlivú pleť, naozaj hľadá. Neviem, či bol až taký veľmi hydratujúci, veľakrát som si naň dala ešte aj nejaký olejček, ako ste mohli vidieť v mojej rannej rutine pár videí dozadu. Čiže z toho dôvodu možno mohol byť ešte trošičku viac taký rich, ale toto je skôr taký gelovitý krém. Ak máte radi niečo ľahké, gelovité na pleť, tak určite môžem odporúčať tento od Clinique. Myslím si, že bude veľmi dobrý na akýkoľvek typ pleti, aj keď máte zmiešanú alebo akúkoľvek inú. Ja ozaj vážne premýšľam nad tým, že ešte teraz v lete by som si ho raz kúpila, lebo bol naozaj príjemný. A zrovna keď moja pleť bola taká, že veľmi citlivá, tak vtedy fungoval najlepšie. Takže Clinique Moisture Surge môže byť. A v tom istom videu ste mohli vidieť aj tento olejček. Toto je od značky Kiehl's Daily Reviving Concentrate. Toto je veľmi, veľmi príjemný olejček. Ja teda skôr olejové sérum, tak by som to nazvala. Keď som to prvýkrát dostala, tak som bola taká, že neviem, je to dosť parfémované, alebo teda nie parfémované, má to v sebe nejaké eterické oleje, takže z toho dôvodu som si myslela, že toto asi nebude pre mňa. Ale čím viac som ho používala, tým viac som si ho zamilovala. Fantastická vecička na deň a hlavne pokiaľ máte masnejšiu pleť alebo zmiešanú pleť a nie ste si istí používaním nejakého olejčeka počas dňa, toto bude určite pre vás top, pretože myslím si, že toto je taký najľahší olejček, aký som kedy používala. Dokonca ľahší ako skvalanový olej a obsahuje aj skvalanový olej. Takže určite odporúčam, ak by som mala tú možnosť, ak by som nemala doma nejaké ďalšie olejčeky, určite by som si ho kúpila opäť. Potom taktiež tu mám aj nočný olejček, toto je The Ordinary Gran Active Retinoid 2% v skvalane. A ak ste pozerali moje predošlé video, tam som hovorila o takomto istom olejčeku, ktorý som si práve kúpila, ale vo vyššej koncentrácii toho retinoidu. Kúpila som si 5%, teraz som použila ten 2%. Určite vám dám vedieť, že či je ten druhý lepší, horší, alebo akýkoľvek iný. A teda tento som práve dopoužívala. Myslím si, že retinoid je vynikajúca vec na večer. Je to teda zložka v kozmetike, ktorá krásne regeneruje pokožku a taktiež môže vyrovnať tón pleti a podobne. Čiže myslím si, že mnohí z vás už určite o retinoidoch počuli. A Ordinary je taký najlacnejší spôsob, ako sa dostať k tejto zložke. A potom tu mám nejaké krémiky na oči. Toto je krémik od značky Eisenberg Paris a toto je asi najdrahší krém na oči, ktorý som kedy použila. Ale aj keď to stojí, myslím, že okolo 70 eur tento krém, ja som tento krém používala skoro rok. Čiže keby sa to malo tak akože rozrátať s tým, že či sa to vyplatí kúpiť, tak asi áno, je to veľmi príjemný, krásne hydratačný, ľahučký krém pod oči. Mal by teda bojovať aj proti známkam starnutia, ale teda ja som dosť skeptická v tomto ohľade, takže to asi viete. Je to veľmi dobrý krém, aj keď teda drahý, ak na to máte alebo si chcete dopriať, tak určite je fajn, dá sa kúpiť vo Fan Parfumerii. A čo chcela ešte povedať? No ja by som si ho kúpila opäť, ale zrovna po tých mojich nákupoch, ak ste sa odovali minulé video, nemám na to práve budget. Potom tu mám ďalší krém na oči a toto je od značky Kiehl's. Volá sa to Creamy Eye Treatment. Je to v podstate taký hustejší, hutnejší krém pod oči, ktorý nádherne hydratuje okolie očí. Myslím si, že toto je tiež taký, že veľmi známy kultový produkt, hlavne teda od Kiehl's, aj najviac predávaný, myslím.
Čiže určite je fajn, nikto z tých ľudí, ktorí mu dávali neviem koľko hviezdičiek, neklamal. Ja by som mu tiež dala veľké hodnotenie, ale skôr by som povedala, že je to krém určený, alebo tá pre mňa by bol skôr určený alebo dobrý na večer, lebo je taký hutnejší, ale dá sa používať aj cez deň, samozrejme záleží na tom, aké máte požiadavky. A teda tento by som si určite kúpila opäť, ale zase mám iný krém, ktorý momentálne používam, takže možno ešte chvíľočku počkám. Potom tu mám túto vecičku. Toto je od značky Veleda a volá sa to Baby Calendula, teda nechtíkový krém pre detičky. Možno sa mi niekto bude smiať, že používam krémik pre detičky, ale ja som si túto vecičku tak veľmi obľúbila, že fakt nemôžem prestať o nej rozprávať. A ak podobne ako ja máte nejaké extrémne suché časti na pleti, alebo jednoducho, ja neviem, máte nádchu, ošuchaný nos, šúpe sa vám koža, alebo čo, toto je super vec, je to fantastický hojivý krémik, ja si ho určite 100% musím kúpiť znova. Momentálne mám doma ten ich Skin Food, tak ho používam namiesto tohto, ale tento je podľa mňa ešte lepší, lebo nemá takú tú výraznú vôňu a myslím si, že je tak krásne hojivý. Takže bez akéhokoľvek extra rozprávania a tliachania o tomto kréme určite by som povedala, že si ho kúpim znova a už som teda aj váhala pri regáli v obchode, teda v DM-ke ho majú medzi detskými vecami, že či si ho opäť kúpim, ale fakt ten, že momentálne mám doma dosť krémov, takže musím počkať, kým si nejaký ďalší vyminiem, ale toto je fakt super, je to skôr teda taká mastička. No a toto je niečo, z čoho som bola najviac smutná, že sa mi minulo, pretože toto sa u nás kúpiť veľmi nedá. A ak ste sledovali môj Instagram, tento týždeň som vlastne vytvorila moje prvé IGTV video, takže ak ma sledujete na Instagrame, tak si určite pozrite aj to video na IGTV. A tam som spomínala tento úžasný zázrak. Toto je teda krém Invisible Shield Daily Sunscreen, alebo teda krém s SPF-kom 30. Je to taký, že gélik, ktorý je úplne priehľadný a vôbec ho necítiť na pleti, krásne sa rozotiera, no fantastický krémik. Avšak, a to teda musím povedať, že je veľké avšak, nedá sa u nás kúpiť, no nedá sa u nás kúpiť. Ja som si ho kúpila, keď som vlastne išla pozrieť moju kamarátku do Londýna a nechala som si vlastne balíček od Glossier poslať ku nej. Takže ak máte nejakých známych v Londýne alebo kamarátku alebo tam cestujete, tak môžete si tam objednať tieto produkty. Tento skutočne stojí za to, ja som sa aj pokúšala ho rozrezať, ale nepodarilo sa mi to. Jednoducho nie je to taký ten typ obalu, ktorý by ste boli schopní ešte vyškrabať, takže bohužiaľ, ale fantastický denný krém s UV filtrom a teda UV ochrana. Denná, hej, pozor. Lebo všetky také tie úžasné UV ochrany, ktoré momentálne mám, mi nechajú totálne bielu pleť, takže ale to som rada, vďaka tomu IGTV videu, ktoré som spravila, mi mnohí z vás poslali správy s odporúčaniami, takže určite sa ešte rozhliadnem po ďalšom kréme s UV filtrom. OK, a potom tu mám nakoniec iba tri produkty, ktoré sú na telo. Prvý z nich je od, to asi nebudete vedieť prečítať, toto je od značky Botanica Slavica, je to sprchový olej 9 divov bylín, veľmi príjemný prírodný produkt, olejček, nie ale až taký extrémne olejový, ak nemáte radi veľmi olejové oleje na telo, lebo niekto mi z vás raz písal, že olej na pleť tela, nie, v žiadnom prípade. Ja mám rada oleje na sprchovanie kvôli tomu, že zanechajú takú veľmi pekne hydratovanú pokožku. Toto je ale taký, ktorý nezanechá vôbec takú, že veľmi olejovú pokožku. Takže ak zháňate niečo také, že nejaký iný nový sprchový gel alebo tá olej, mohla by som ho určite odporúčať. Avšak asi by som si ho nekúpila opäť, lebo mám o mnoho viac obľúbený ďalší olej na telo. A ten som už tiež spomínala, toto je jeden z najlepších sprchových olejov, ktoré poznám. Je to od značky Bioderma a volá sa to Atoderm. Je to vlastne olej určený na veľmi iritovanú pokožku tela. Vždycky keď ma niečo svrbí alebo čo, tak tento olejček sprchový mi pomôže, dokáže tú kožu tak ako keby zrelaxovať a už ma nesvrbí, výborne sa s ním aj holí, úplne že
môžem všetkými 10 odporúčať, už som si ho kúpila asi dvakrát. Dokonca sa dá kúpiť aj v takomto obrovskom rodinnom balení, myslím, že moja sestra ho má doma. Definitívne odporúčam. No a posledná vetička je opäť niečo, z čoho som bola veľmi smutná, že sa mi minulo, a toto je od značky Lush a je to krém na telo a volá sa Sympathy for the Skin. Keď som ho prvýkrát dostala, tak som bola trošičku taká, že nie som si úplne istá, či sa mi páči tá vôňa, ale pozor, toto si vás získa nehorazným spôsobom. Nie len, že sa to krásne rozotiera, pleť je nádherne hydratovaná, ale aj tá vôňa, ono to vonia tak, že vanilkovo, banánovo, ale tak ozaj banánovo, ako keby ste piekli banánový koláč, a tá konzistencia toho telového masla je vynikajúca. Ak poznáte Lush iba kvôli tomu, že poznáte tie ich farebné veci do kúpeľa, keď tam pôjdete, zabudnite na farebné veci do kúpeľa, to vám vyšumí a spláchne sa to. Nepotrebujete na to míňať toľko peňazí. Radšej si kúpte niečo takéto na telo, pretože si myslím, že tie ich produkty na pleť a na telo sú možno ešte aj lepšie ako také tie bomby do kúpeľa. Lebo predsa len, to je iba taká srandička, ktorá ale nemusí mať zase až tak veľa blahodárnych účinkov na tú pokožku, ako takýto nejaký krém na telo. Čiže uvidím, ako sa mi budú míňať moje aktuálne produkty na telo, lebo tiež ich mám dosť, ale toto si určite ešte raz kúpim. OK, takže to by bolo niekoľko recenzií na produkty, ktoré som už spotrebovala. Myslím si, že veľa z nich bolo skôr pozitívnych recenzií ako negatívnych, aj keď teda nejaké tie negatívne sa tu našli tiež. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo, ak áno, určite mi dajte like. A ak ste tu noví, nezabudnite sa pridávať na odber tu a taktiež si klikajte taký ten malý zvonček, aby ste boli upozornení, keď uploadujem nové video. No a to by bolo celé, majte sa teda krásne a vidíme sa na budúcu nedeľu. Ahoj!